Jan a Martina Kavalírovi. Jejich příběh láme srdce. Jan ve svých 25 onemocněl vzácnou a nevyléčitelnou nemocí ALS. Rychle mu ochably svaly v těle. Když se bolesti stupňovaly a stav začal být neúnosný, Jan se rozhodl pro eutanázii ve Švýcarsku. Jeho rozhodnutím ale otřásla nečekaná zpráva. Manželka Martina, která se o něj celou dobu stará, zjistila, že spolu čekají dítě. Jan do Švýcarska neodjel. Chce zkusit dožít se narození dcerky. S jeho manželkou natáčela v Bratislavě Eva Korintová. Určite cítim úľavu a obidvaja si cítime úľavu. Zároveň určite strach, to poviem otvorene, a určite aj takú zodpovednosť toho pokračovať ďalej. Martina a Jan Kavalírovi, mladý československý manželský pár. Jan před 7 lety onemocnil nevyléčitelnou nemocí ALS a rozhodl se pro eutanázii. Nakonec to ale přehodnotil. V tom 2018 proste nám povedali, že máte 2 až 5 rokov života a ďalej vlastne nič. Že to bolo na tom také fascinujúce, že sme vyšli z tej čakárne a že fakt buďte silní a to je všetko. Hej, že čaká vás 2 až 5 rokov života a zariadte sa, lebo nie je liek, nie je vlastne nič. ALS je nervosvalové onemocnění, které postihuje motoneurony, co jsou vlastně neurony, které umožňují ovládatelný pohyb svalu. Nicméně jiné mozkové funkce zůstávají vlastně relativně zachované. Si ani človek neuvedomí, keď to prestane ako keby fungovať, hej, že najprv ľavá ruka, potom pravá ruka, vy sa vlastne učíte žiť bez rúk, nemôžete si chytiť pohár sa napiť, takže sme začali slamky, čiže pil bez rúk a našťastie ešte chodil, čiže to naozaj nebolo až také obmedzenie, keď to tak poviem, ale aj on sám povedal, že ako náhle vlastne prišiel o tie nohy a vlastne začal mi padať na ulici a to sú také pády, že nekontrolovateľné. Nakonec Jan skončil úplně nehybný. Mozek mu ale plně pracuje. Komunikuje očima a je úplně závislý na své ženě. To sa bavíme ale o 1000 úkonoch, hej, že posunúť lakeť, pozor na kĺby, pozor na samozrejme hygiena, vycikať do bažanta, pripraviť počítač, čítačku na oči, aby mohol komunikovať cez deň, výživu pripraviť, to znamená, ktorú teda príjmať cez sondu do žalúdka. Čiže toto je náš život teraz. Pomedzi to neostáva úplne nejaký priestor na nič iné. Proste tá choroba vám zoberie všetko. Starám sa o Honzíka samozrejme 24/7. Jan se nakonec rozhodl jít smrti naproti a odjet do Švýcarska na eutanázii. Odejít navždy měl 19. dubna. On videl, že jednak mňa to ničí a zároveň jemu začali aj veľké bolesti, čo sa týka tých kostí alebo tej panvy, že on má veľké problémy s bedrami, tým, že stále len leží a reálne 4 roky nimi nehýbe. Takže to je neskutočná bolesť. Odišli mu svaly na ramenách, čiže on keď leží na ramenách, tak to si ľudia nevedia predstaviť, aké sú to bolesti. Takže je to asi takéto kombo takej tej neúnosnosti toho stavu, ktorý ale nevylučuje to, že ten človek by nechcel žiť, alebo že nemiluje, alebo že nemá prečo žiť. My sme vlastne už všetko naplánovali. Už bol zabukovaný hotel, už dohodnutí lekári, už sme mali proste tie dátumy, vybavené špeciálne auto. My sme až do dňa toho odchodu, teda večera predtým, boli rozhodnutí, že ideme. Jenže přišlo překvapení. Ja som zistila, že som tehotná. Asi týždeň potom, ako sme si potvrdili naozaj, že dátum, že teda ideme, hej, všetko nastavené po tých 9 mesiacoch, čiže to bolo v januári a to bol ako keby asi najväčší šok. Ľudia si možno myslia automaticky, keď vidia človeka na vozičku, že nemôže mať teda sex, nemôže mať intimitu.
ale nie je to vždy tak, hej, že nie je to o mechanickom poškodení miechy alebo okolo, čiže pacientom z ALS funguje normálne intimný život, pokiaľ chcú. Vieme, že to bude dievčatko, že je to zázračné dievčatko, takže áno, že bolo to prirodzene. A tým, že ja ešte to poviem, že ja tiež už nie som najmladšia, tiež som mala nejaké diagnózy, čiže pre mňa aj otehotneť už bolo, že mi dávali fakt ako, nemala som úplne veľké šance, čiže ja som naozaj tento rok mala naplánované mrazenie mojich vajíčok, ale teda ostala som s miminkom tehotná, takže bereme to tak, hej, že je to taký menší zázrak, no. Janovo poslední datum ale stále platilo. Tie posledné dni boli strašne intenzívne, hej, že to sme všetci spolu plakali, lúčili sa, popri tom som sa balila, popri tom som dávala pozor na miminko, čiže bolo to fakt veľmi vyhrocené a vlastne, ak som išla natankovať ten večer predtým, auto skontrolovať, tak som vlastne vstúpila do tohto bytu a vedela som, presne to bolo také, hej, že posledný krát Honzik tam je, tak fakt sadla sem do obývačky, že fakt to nedáme proste aspoň ešte chvíľu, že a nie je to o tom len, aby videl tú dcérku, lebo to by bolo veľmi romantické, hej, že je to krásne, áno, ale zároveň to stojí jeho niečo, nemusí sa toho ani dožiť, mňa to stojí niečo a nemusím ani tú dcérku donosiť, keď to tak poviem. Jan se rozhodl eutanázii zrušit. Jeho smrt ale může přijít kdykoliv. Dcera se má narodit v září a Jan chce zkusit vydržet, aby mohl ještě vidět. Jeho chuť žiť je veľká teraz, že ja to viem, ale zároveň tá choroba, to je zase druhá vec, hej, že ona proste môže hocikedy prísť, takže sme tak nastavení na to, že hocikedy môže odísť. Možno keby sme videli nejaký film s týmto príbehom, tak by sme si povedali, že tak ale to už prehnali, že to ani snad nie je možné. Ale teda taký je život a špeciálny je v tom, že aj to rozhodnutie, ktoré Honzik urobil, dokázali zmeniť, prehodnotiť. Vlastne my sme zažili všetko spolu. Že za tých 7 rokov nebolo to 70, bolo to 7, ale boli proste naplnené úplne asi všetkým takým podstatným. Hej, že, a to nehovorím, že musíte sa zobrať a musíte mať dieťa, ale že tam bolo všetko. Hej, že od toho cestovania, spoznávania, lásky, áno, aj to manželstvo, áno, aj to miminko nakoniec. Čiže vlastne som zažila všetko s tým mužom, len to bolo proste strašne krátke.